Keby predávali zdravie v obchodoch, kúpili by ste si ho? Ani nie, lebo zdravie sa nedá kúpiť. A keby sa dalo? Neviem. Možno. Myslíte si, že zdravie je to najdôležitejšie? Áno. A prečo si to myslíte? Bo hlavne zdravie, ostatné príde samo. Aj bez peňazí sa dá, ale zdravie sa nedá. Keby sa dalo kúpiť zdravie v obchode, kúpili by ste si ho? Zdravie? Určite nie. Prečo? Lebo si ho musíš šetriť každý sám. A keby sa dalo takže kúpiť, že keď je nejaké poškodené, poštramané? Nie, nikdy si ho nekúpite. Šťastie a zdravie si nekúpite. A keby sa dalo, investovali by ste do toho veľa peňazí? Keby sa dalo, tak určite. A kúpili by ste ho sebe, alebo radšej niekomu blízkemu? Alebo by ste ho podarovali aj cudziemu, ktorý napríklad nemá na to? V prvom rade svojim deťom a potom aj druhým. Keby bol obchod, kde by predávali zdravie, kúpili by ste si ho? Zdravie sa nedá kúpiť, to je utopia. A keby taký obchod bol, že by už niečo také vymysleli? No tak keby som potrebovala, tak určite. A kúpili by ste ho sebe radšej, alebo blízkym, alebo by ste ho aj podarovali niekomu cudziemu, kto napríklad nemá také zdravie? No tak asi ako by bolo potrebné, neviem. A boli by ste ochotná investovať do toho veľa, keby to bolo možné? A potrebné? Investovať, neviem teraz, čo myslíte investovať. Akože, že či by ste si ho kúpili aj za veľa peňazí, keby ste museli? No, to záleží od možnosti. Keby som na to mala, tak určite každý chce byť zdravý. Asi teda v prvom rade, no. To sa nedá kúpiť. A keby sa dá? Ale kde? To ani nápad. Keby sa dalo pre vás kúpiť zdravie, kúpili by ste si ho? To sa nedá asi ani vyčísliť peniazmi. Neviem. A keby bolo tak, že by sa predávalo v obchodoch, že by sme si ho mohli kúpiť, koľko by ste boli ochotní za to zdravie dať? Tak hádam všetko. A kúpili by ste si zdravie pre seba, alebo radšej by ste ho niekomu podarovali? Tak prvom rade mi je dcera. Mám jednu. Tak všetko je. Keby v obchode predávali zdravie, kúpili by ste si ho? Áno. A kúpili by ste ho pre seba, alebo radšej blízkym, alebo aj by ste ho podarovali cudzím, keby na nemali? Rôzne. Keby som bola ja chorá, tak sebe, a keby boli moji príbuzní, tak príbuzným. A aj by ste podarovali niekomu cudziemu, že ako pre dobrý skutok? Áno, určite áno, áno, áno. A máte aj niekoho konkrétneho, komu by ste také zdravie kúpili? No asi máme, lebo tá už ide do veku, takže máme určite. Keby sa dalo kúpiť zdravie v obchode, kúpili by ste si? No určite áno. Kúpili by ste si ho sebe, nejakému rodinnému príslušníkovi, alebo by ste ho aj podarovali niekomu, kto napríklad na to zdravie nemá? No ja by som asi urobil aj to všetko. V podstate taký človek, ktorý je chorý, môže si dovoliť, aby sa liečil, tak určite ako pre ten dobrý pocit by som to urobil. Aj by ste pomohli niekomu konkrétnemu? Máte niekomu, komu by ste to zakúpili? Konkrétnemu? Našťastie zo svojej blízkosti nemám nikoho takého, kto by mal nejaké zdravotné problémy, ale je veľa ľudí, ktorí si vlastne nevedia pomôcť, a takí ľudia by to potrebovali od tých druhých, ktorí to vedia zabezpečiť. A koľko by ste boli ochotní za to zdravie napríklad dať? Ako to sa nedá zaplatiť, takže tam akože ťažko povedať. Koľko by som zaplatil, zdravie sa zaplatiť nedá.